Ahojte, Dukatka. Vítam vás na mojom YouTube kanáli. Budem tu sledovať a komentovať najmä politiku, tak sa môžete pridať. Dovolte mi pár postrehov k tomu šokujúcemu prieskumu agentúry Focus, podľa ktorého som najdôveryhodnejší politik spomedzi politických strán. Nepočítam pána prezidenta, lebo to je predsa len trošku iná funkcia. Poprvé, dovolte mi poďakovať sa zo srdca naozaj za prejavenú dôveru. Budeme sa aj naďalej snažiť presadzovať náš vlastenecký program a naše vlastenecké hodnoty. Po druhé, je mi jasné, že ten prieskum nie je len o mne. Ako sa hovorí, sám dokážeš hocičo, ale nie všetko. A preto sa ja ako predseda hnutia snažím budovať republiku naozaj ako skvelý tím ľudí, ktorí si navzájom rozumejú, skvelý tím expertov, odborníkov, ktorí posunú Slovensko dopredu. Dokážeme to, ale len spoločne. Preto ešte raz ďakujem za podporu, držte s nami a držte s hnutím Republika. No priatelia, poďme sa dnes porozprávať o jednej zaujímavej veci, ktorá sa objavila v prieskumoch. Podľa niektorých meraní patrí Milan Uhrík medzi najdôveryhodnejších politikov na Slovensku a ešte predtým, než sa niekto rozčúli v komentároch, poviem jednu vec úplne jasne, každý prieskum treba brať s rezervou. Prieskum nie je výsledok volieb. Prieskum je momentka nálady v konkrétnom čase. To platilo včera, platí to dnes a bude to platiť aj zajtra. Ale zároveň si netreba zakrývať oči pred realitou. A realita je taká, že republika pod vedením Milana Uhríka dlhodobo rastie. Nie vždy raketovo, nie vždy každý mesiac, ale keď sa človek pozrie na dlhšie obdobie, tak ten trend je viditeľný. A otázka znie prečo? No podľa mňa je jedným z hlavných dôvodov práve konzistentnosť. Viete, čo dnes ľudí strašne unavuje? Keď politik pred voľbami hovorí jedno a po voľbách robí druhé. Keď má plné ústa princípov a potom pri prvom probléme otočí alebo hlasuje opačne, ako hlása na tlačovke. A práve tu si myslím, že Uhrík získava body. Či s ním človek súhlasí alebo nie, veľa ľudí má pocit, že to, čo hovorí dnes, hovoril aj pred rokom, aj pred 3 rokmi. A toto je v politike vzácna vec. Lebo dnes máme politikov, ktorí ráno zverejnia status, na obed ho zmažú a večer tvrdia, že ho vlastne nikdy nenapísali. Ľudia to vidia. A sú z toho otrávení. Uhrík si za tie roky vybudoval imidž politika, ktorý má jasne definované postoje. V otázkach migrácie, Európskej únie, Green Dealu, národných kompetencií alebo zahraničnej politiky sa jeho postoje zásadne nemenia podľa toho, čo je práve populárne. A myslím si, že práve to časť voličov oceňuje. Druhá vec je jeho pôsobenie v Európskom parlamente. Veľa ľudí má pocit, že nie je politikom, ktorý sa tam ide len odfotiť a pobrať plat. Vidia, že sa snaží budovať kontakty s politikmi z podobného názorového spektra v iných krajinách. Či už ide o kritiku súčasného smerovania Európskej únie, migračnej politiky alebo Green Dealu. A pre jeho voličov je dôležité, že nevidia len statusy na sociálnych sieťach, ale aj konkrétne vystúpenia a hlasovania. A tu sa dostávame k ďalšiemu bodu. Uhrík hlasuje v súlade s tým, čo verejne deklaruje. A v dnešnej politike je už aj to samo o sebe. Pre mnohých veľká hodnota. Ďalšia vec, ktorú si všímam, je jeho prístup k vláde. Niektorí politici fungujú spôsobom, že vládu kritizujú za úplne všetko. Keby vláda zajtra oznámila, že vyšlo slnko, tak nájdu dôvod, prečo je to problém. A potom sú politici, ktorí vládu nekritizujú vôbec. Nech spraví čokoľvek. Uhrík sa podľa mňa snaží ísť niekde medzi tým. Keď vláda presadí niečo, s čím súhlasí, tak to povie. Keď spraví niečo, čo považuje za chybu, tak ju skritizuje. Aspoň takto vnímajú jeho priaznivci. A práve tento prístup môže byť pre časť voličov dôveryhodnejší ako neustále automatické útočenie alebo automatické obhajovanie všetkého. No a potom sú tu debaty. A to je vec, ktorú si všímam a obdivujem. Môžete mať na Uhríka akýkoľvek názor, ale vo verejných diskusiách väčšinou pôsobí pokojne. A to teda ho tam nechutne nálepkujú, ale on to odbíja s kľudom Angličana. Nehovorím, že vždy alebo dokonale, lebo dokonalý nie je nikto. Ale vo všeobecnosti sa snaží argumentovať vecne a nenechať sa zatiahnuť do osobných konfliktov.
Často ho nálepkujú rôznymi výrazmi ešte skôr, než vôbec začne hovoriť. A práve to môže u niektorých ľudí vyvolávať opačný efekt. Keď niekoho neustále označujete nálepkami, namiesto toho, aby ste reagovali na jeho argumenty, časť verejnosti začne mať pocit, že proti nemu neexistujú vecné protiargumenty a myslím si, že aj preto sa mu darí oslovovať nových voličov. Nie nevyhnutne preto, že by všetci súhlasili s každým jeho názorom, ale preto, že pôsobí ako politik, ktorý má jasné postoje, dokáže ich obhájiť a nemení ich každé 2 týždne podľa aktuálnych preferencií. Samozrejme uvidíme, čo prinesie budúcnosť. Politika je nevyspytateľná a vieme, ako rýchlo sa vedia nálady meniť. Dnes niekto rastie, zajtra môže stagnovať. Dnes je niekto hviezda, zajtra sa na neho zabudne. Ale ak sa pýtate, prečo má podľa mňa Milan Uhrík podporu a prečo republika rastie, tak by som to zhrnula jednoducho. Mnohí jeho voliči v ňom vidia konzistentnosť, predvídateľnosť, pokojnejší štýl komunikácie a snahu pomenovávať problémy priamo bez zbytočných obkecávačiek. A či už s tým človek súhlasí alebo nie, práve tieto vlastnosti bývajú pre veľa ľudí pri rozhodovaní veľmi dôležité. No a som zvedavá na váš názor. Myslíte si, že za rastom republiky stojí práve konzistentnosť Milana Uhríka? Alebo vidíte dôvody niekde inde? Napíšte mi do komentárov. Určite si to rada prečítam.